Tak a máme to tu zasa. Miesto zlepšenia podmienok života občanov príde poľský prezident s návrhom zvýšiť príspevok na obranu na 3% HDP. A toto vraj je výzva pre všetky štáty. To, že chce niekto nekontrolovateľne zvýšiť percentá HDP na obranu, je jeho vec. A nech dúfa, že mu to občania vlastnej krajiny odpustia. Ja len pripomeniem, čo by to znamenalo pre Slovenskú republiku. Zníženie životnej úrovne obyvateľov, stagnáciu zdravotníckej starostlivosti, ktorá už je dneska na minime, a úrovni školstva ani nehovorím. Ozbrojené sily Slovenskej republiky potrebujú investície, to je v poriadku. Ale nie kvôli Ukrajine, ale kvôli vlastnej bezpečnosti. Toto nemôže byť postavené na životnú úroveň obyvateľov Slovenskej republiky. Lebo nápravu bordelu, ktorú zanechali Matovič, Naď, Heger, na to by nám nestačilo, ani keby sme dali 5% HDP na obranu. Všetky snahy dnes sú iba odrazom tohto stavu. Ukazuje sa, že dnes predstavitelia štátov vyhlasujú to, čo sa im hodí a snažia sa to nanútiť iným, a to z pozície sily. Tí, čo chcú zvyšovať HDP, majú strach. Strach z vlastných minulých krokov. Zlé svedomie prekrývajú vyvolávaním nepokojov v hlavách vlastných občanov. Takéto návrhy totiž neslúžia bezpečnosti, ale skôr vyvolávaním vojenských stretov, ktoré ozaj dneska, v dnešnej dobe, nikto nepotrebuje. Nedajme sa preto zatiahnuť do takýchto dobrodružstiev, ktoré ohrozujú našu vlastnú existenciu. A poznámka na záver. V týchto hodinách, dňoch je zároveň návšteva poľského prezidenta a premiéra Spojených štátov, kde sa stretli s prezidentom Bidenom. Víťazoslavne hovoria, že dostanú pôžičku 2 miliardy dolárov od Spojených štátov na nákup vojenskej techniky. A teraz počúvajte dobre, na 95 kusov útočných vrtuľníkov Apache. Ja sa pýtam, sme súčasťou obrannej aliancie, ako hovorí doktrína NATO, alebo nie? Lebo útočné vrtuľníky, ktorá jedna krajina si chce zobrať do svojej výzbroje, totižto nehovoria a nepotvrdzujú túto tézu. A preto sa pýtam verejne a otvorene. Proti komu chce Európa útočiť? S kým chce Európa viesť vojnu? Kedy konečne začneme rozmýšľať normálne nad bezpečnosťou obyvateľov Európy? A každý štát, kedy sa začne starať o svojich vlastných občanov? My k tomu pristupujeme pragmaticky. Občan Slovenskej republiky. Slovensko musí byť vždy na prvom mieste.